Miluješ kváskovať, miluješ bicyklovanie, miluješ pestovať kvetiny, miluješ prácu na záhradke, miluješ strikovanie. Čo miluješ, milá žena? Vítam ťa v novembri a témou je rob častejšie to, čo miluješ. Ale si hovoríš, OK, deti, manžel, práca, jeden kolobeh. Ako si mám nájsť čas na seba? A radšej najprv poriešim deti, poriešim manžela, navarím večeru a potom večer si sadneme mnohé z nás do kresla alebo proste niekde s vyflusnutým, vyplázneným jazykom a si povieme, ja som unavená, nespokojná, frustrovaná. Ako to je? Kvôli čomu to je? Milé ženy, je to kvôli tomu, že sme robili málo tých vecí, ktoré milujeme. A to nie sú veci, ktoré si nevieme doprať, hoci nemáme dostatok financií. Sú to veci, ktoré milujeme a robia nás šťastie a sú to častokrát úplne maličkosť. Tužíš, máš rada tanec, tak si zatancuj popri varení večere. Miluješ spev, tak spievaj každú voľnú chvíľku. Ideš venčiť psa alebo vo výťahu, v sprche, kdekoľvek. Rob častejšie veci, ktoré miluješ. Dodáva to iskru, šťavu do nášho vnútra, do toho džbánu, čo sme si celý rok hovorili, že vnútri máme džbán svojej radosti, spokojnosti. Naplň si to tými vecami, tými činnosťami, ktoré miluješ. Tak hoci je november a začalo byť vonku pochmúrnejšie počasie, tak práve preto rob veci, ktoré miluješ. Rob častejšie veci, ktoré miluješ. Lebo je to ono. Je to o tom, že nám dodajú do vnútorného džbánu tú správnu vášeň, radosť pre život. A potom z nej vieme nalievať aj tým ľuďom okolo seba, na ktorých nám záleží. Čo to je to, čo miluješ? Je to tanec, spev, písanie kníh, čítanie kníh, polievanie kvetín, domáci miláčikovia? Čo je to, čo teba robí šťastnou? Rob to častejšie. Lebo tým prospeješ sebe a aj tým ostatným okolo seba. Čo je to, čo ty vo vnútri seba miluješ? Mnohé z nás, verím tomu, že odpovedali aj kváskovanie, pretože to je pre nás relax a niečo, kde sa vieme realizovať, čo nám naplňa tú dušu, ten vnútorný džbán spokojnosti. Takže verím, že teraz v zime si to naplno užijeme aj kváskovaním. A možno aj tým receptom, ktorý je v novembri. Je tam recept parádny na chlieb. A milé ženy, nemajme výčitky za to, že si doprajeme to, čo milujeme. Nemajme výčitky, dovoľme si to. Smie to tak byť, že najprv sa povenujeme sebe. A viete, čo je ešte dôležité? Dovoľ si uprednostiť seba. To nie je egoistické. To je to, že najprv nalejem do toho džbánu sebe na to, aby som mohla nalievať tým ostatným. Dopraj si ten najkrajší kúsok z celého plechu. Dopraj si ten najlepší rohlík, najkrajší rohlík sebe. To nie je egoistické, to je sebahodnota. To je to, že si vážiš seba, svoj čas, svoju lásku a všetko to, čo si do toho dala. Že si poďakuješ. Že smie to tak byť, že aj ty si plnohodnotný člen vašej rodiny. Tým, že si takýmito maličkosťami budeme naplňať každý deň svoju sebahodnotu, to, kým sme vo vnútri seba a to, ako si vážime samých seba. To je to, čím vieme potom obdarovať aj tých ostatných okolo seba. Rob častejšie to, čo miluješ, pretože tým dopraješ aj ľuďom okolo seba tú skutočnú osobu, ktorou si vo vnútri teba. Maj nádherný čas, užívaj, vidíme sa v skupine Kváskové pečenie, radi ti tam aj spolu s Naty Žurekovou Štefkovou odpovieme na akékoľvek otázky a verím, že tak ako sa vám snažíme odovzdať to, že kváskovanie nie je len o ceste a o pečení, ale aj o tom, ako milujeme vlastný život, ako ho chceme žiť krajšie, lepšie než včera. A tým, že neporovnávajme sa s ostatnými, buďme same sebou, buďme unikátne, jedinečne, výnimočné, inšpirujme sa navzájom.
Lebo ty, milá žena, tiež vieš inšpirovať ľudí okolo seba, ženy okolo seba, svoje vlastné deti. Staj sa tou ženou, ktorá bude príkladom pre vaše deti. Maj nádherný deň, nádherný čas a vidíme sa pri kláskovaní. Ahoj, vaša Daniela.